V rámci programu Medzinárodného folklórneho festivalu Myjava 2021 sme si pre vás pripravili aj tanečnú školu tancov z Myjavského regiónu a naučíme sa spoločne starobabskú a verbung. Čiže pomalý čardáš, ktorý možno v závere prejde aj trošku do toho rýchlejšieho čardášu. Takže nech sa páči, poďme sa naučiť základné motívy. Kapela, hraj! A základným motívom je obyčajná chôdza, pérovanie váhou na pravú nohu, pravá, ľavá, podreb hore, podreb hore, podreb hore. Kráčame zatiaľ na mieste. Tak, a cez pety trošku normálne vykročíme ako kráčanie. Výborne, a vyskúšame toto isté postupovať po kruhu a pôjdeme zase pravá, ľavá, pravá, ľavá. Výborne, zastavíme sa, len na mieste kráčam a budeme cúvať dozadu. To isté vyskúšame, len cúvame naopak, opačným smerom. Pravá, ľavá, pravá, ľavá, podreb, vyhneš podreb hore. A znova na mieste chvíľku. Môžeme sa otočiť do stredu. A vyskúšame ísť do stredu ku nám. Nech sa páči. A zase vzad. A znova vpred. A ideme po kruhu ďalej. A na záver zadúpeme dva dupy. Pozor! Jeden, dva a cúvame. Výborne. A teraz len jedným dupom zdôrazníme a dopredu. Zase zadúpeme na záver, dva dupy, pozor, raz, dva a cúvame. A jedným dupom zase pôjdeme vpred, priprava, dup, a ideš dopredu. A na záver zadúpeme dva dupy, pozor, raz, dva a cúvame. Jeden dupa dopredu a raz. A zase dva dupy a ešte pridám raz, dva a tretí. A zase jedným dupom vpred dôrazní raz a ideme. Na záver dva dupy, raz, dva a ešte jeden. Výborne, skúsme do stredu ísť. Do stredu. A dva dupy, raz, dva a dozadu. A zase dopredu. A dobre, nevadí, a ideme ešte ďalej. To máme. A ideme vpred. Nájdime si každý partnera alebo partnerku očami, koho si vyhliadneme a skúsme sa chytiť týmto spôsobom. Chlapec drží dievča takto. Výborne. Pravá ruka v chlapcovej pravej ruke. Tak. A podrepí pekne. Vyskúšame na mieste. A skúsme teraz sa pohybovať po kruhu. Pozor, zadúpeme a raz, dva a dozadu. Dobre, zadúpeme.
ide dopredu a dievča cúva vzad. Zastavíme sa na mieste a ideme opačným smerom. Pomaličky, dievča ide vpred a chlapec cúva vzad. Výborne, zase na mieste. Na mieste. A poďme všetci do kruhu. Do kruhu. A na záver pesničky zadupe. Pozor! Raz, dva, dozadu. A zakrútime sa, zakrútime sa. A ideme zase dopredu. Ideme každý voľne po priestore. Kade chceš sa poprechádzaj. A skúste využiť tieto motívy, ktoré sme sa naučili. Zadúpeš, keď sa s niekým stretneš, hoci kedy. A zakrútiš sa, hoci kedy, kedy chceš. A pekne si vodíš svoju partnerku, poprechádzaš sa s ňou, zatancuješ si. Výborne, perfektne ste to zvládli. Zatiaľ sme sa naučili prvú časť tanca, takéto rôzne vodenie po priestore, prestriedané s trošku so zadúpaním a skrútením vedľa seba, doprava, doľava, jedným smerom, druhým smerom, podľa toho, ako vám to v tom tanci vyhovuje, s kým sa stretnete. Môžete sa očami pozdraviť, zakývať si, zakričať si na seba, keď chcete. Pridáme si teraz ďalšiu časť tanca. A tou ďalšou časťou tanca bude párové krútenie v zatvorenom držaní, presne tým istým motívom, ako sme robili doteraz. To znamená, že stále na pravú nohu v perovaní váhou, len krútenie okolo seba. Vyskúšajme. Poďte do priestoru, aby ste mali miesto, kde tancovať a skúsme si len tento spôsob krútenia. Muzika, zahrajte nám. Ťaháme trošku od seba, aby to malo energiu v tom páre. Tak. Výborne. Dobre, a teraz poďme vedľa seba iba. Tak, ako sme sa držali na začiatku, čiže týmto spôsobom. A vyskúšame si teraz, že chlapec zvrtne dievča. Zvrtne dievča pomaly. A dostanete sa len oproti sebe. Tu sa prechytíme a dostaneme sa do páru. Výborne, skúsme ešte raz. Sme vedľa seba. Vedľa seba. A teraz pomaly zvrtneš a dostaneš sa len oproti sebe do páru. Dobre, skúsme to ešte tretíkrát. Vedľa seba. A teraz chlapec zvrtne dievča, dáva i signál, kedy chce ma otočiť. A poďme do páru a pridajme krútenie. A podrev, podrev trošku. Výborne, a na záver sa iba otvoríme vedľa seba. Podrev. A znova vyskúšajme. Chlapec zvrtne dievča, kedy chce, ju začne točiť, dostaneme sa vedľa seba a krútime sa. A dostaneme sa vedľa seba a ukážeme si druhý spôsob ukončenia. Chlapec zvrtne dievča, ale ešte si ju prechytí rukami a potočí ju ešte jedenkrát. Dobre, a zakrútime sa.
seba. Hej, čiže ešte raz. Vedľa seba stojíme. Chlapec vrtne dievča. Prechytí ju druhou rukou. Potočí. A krútime sa. A na záver môžeme skončiť pod vrtkou. Hej, podvrtneš a dávaš si dievča vedľa seba zase. Ako na začiatku. Tak. A znova skúsme druhý spôsob. Chlapec vrtne dievča a ešte ju aj potočí. Vrtne, prechytí, potočí. A ideme do krútenia. A na záver podvrtka. Dostaneš sa vedľa seba. Dobre, a teraz môžeme tie zvrtnutia urobiť rýchlejšie. To znamená, že zvrtneš, potočíš, buď jednou rukou, alebo aj prechytíš, ako sme pred chvíľočkou urobili, že zvrtneš, prechytíš a krútiš sa. A na záver potočíš a ideš vedľa seba. Tak, ešte raz to druhé podvrtnutie a už to spravíme rýchlejšie. Chlapec vrtne dievča, kedy chce. A krútime sa. Poď, poď, tancuj, tancuj. A ideme vedľa seba. Výborne. A teraz skúsme to napojiť od začiatku tanca. To znamená, že prechádzame sa. Pozdravíme sa s kamarátom, prípadne s kapelou. Juhu! Zavrtíme sa, zadupeme. Dobre, a poďme ešte raz všetci, len sa poprechádzame. Pozdravte sa s kamarátmi, aj s rukou môžeš sa pozdraviť. Hej chlapci, aj ruky máte na tancovanie, kľudne si plesnite, keď sa pozdravíš. Zavrť dievča a zvrtni ju vedľa seba. A jeden spôsob alebo druhý spôsob do krútenia. Výborne. Ďakujeme pekne, perfektne ste zvládli obidve časti. Dúfam, že to tak ide aj všetkým ostatným. Pridáme si teraz tretiu časť. A tretiou časťou bude také samostatné cifrovanie, že chlapec z tohto, buď keď sme vedľa seba, alebo keď sme v páre, dievča pustí, takže buď ju podvrtne a pustí ju a nechajú vrtieť sa samú. To znamená, že v tej ďalšej časti dievča sa ďalej vrtí, sleduje chlapca a chlapec ju buď obchádza, alebo aj stojí na mieste. Čiže dievča môže aj týmto spôsobom tancovať a chlapec môže tým spôsobom tancovať, že robí stále ten istý motív. Na mieste, alebo obchádza dievča. Takže skúsme teraz spraviť to, že stojíme v zatvorenom držaní, dotancovali sme krútenie v páre, chlapci pomaličky vedú dievčaťu ruku, takže stále sa držíte, až na konci sa chytíte za dlaň, podvrtnete dievča a púšťate ju, švihneš ju, nech sa točí ďalej sama a tancujete ten istý motív buď na mieste, alebo sa obchádzame, takže dievča sleduje chlapca
a chlapec obchádza dievča. Dobre, vyskúšajme toto aj od toho podvrtnutia. Kapela, hraj. A teraz pomaly prechyť ruku, potoč dievča, nechaj ju zvrtieť sa samú a dievča sa vrti samé. Alebo sa chvíľku môže aj zastaviť, nemusí sa stále vrtieť a trošku sa sledujú s chlapcom. Tak a zala sa môže rozvrtieť, keď jej dá chlapec signál, že sa má krútiť. Výborne. Dobre. Toto sme zvládli. Pridáme si k tomu ďalej. Chlapec nemusí iba tento motív tanečný robiť, ale môže robiť aj taký ako keby spomalený poskok okolo dievčaťa a pritom tlieska. Dievča, ukážeme vám za chvíľočku, dievča pritom sa nemusí len vrtieť do jednej strany, môže chvíľku kráčať aj na mieste, ale môže sa týmto motívom stále na tú istú nohu aj začať trošku otáčať do opačnej strany. Hej, čiže môžete striedať rotáciu buď v smere hodinových ručičiek, alebo na mieste len sa zastavíš a pokračuješ proti smeru hodinových ručičiek. Dobre, ukážeme aj s týmto, skúsme zahrať muzikanti a keď si pozriete, pridajte sa do tanca. Nech sa páči. Potom na chvíľu zastaviť a ísť do druhej strany. Dobre, výborne. Vyskúšajme. Ďakujem. Pridáme si k tomu ešte takú trošku hru, že chlapec pokračuje v tom istom tanečnom motíve, v tom základnom, prejde znova do kráčania, dievča prejde tiež do kráčania a tým kráčaním sa môžete rôznym spôsobom ako keby trošku hrať spolu, trošku si utiec, trošku sa nalákať, že či jeden ide, druhý ide, nejdem ešte k sebe. Môžeme sa trošku s týmto pohrať. A k tomuto si pridáme ešte takú trošku zábavku, ktorú si robili kedysi tanečníci, že keď sa dievča točí opačným smerom, točí sa za to, že ako keby chcelo chytiť toho chlapca, ale on jej ešte chvíľku zdrhne trošku. Hej, čiže ja sa krútim, chcem ho chytiť a on ma trošku ošáli. A keď už ma nechce ošáliť, tak si ma potom chytí kľudne vedľa seba a prevedie na druhú stranu a môžeme tancovať ďalej. Hej, čiže aj tento spôsob tohto, že môžete sa previesť z jednej strany a previesť z druhej strany, si tam pridáme. Dobre, takže pridajme si teraz takú tú trošku hru očami, trošku také vábenie sa navzájom, také trošku doberanie sa, že chytím ťa, nechytím ťa a aj prevedenie z jednej strany na druhú. Vyskúšajme si najprv len to prevedenie, to znamená, že držíš sa na jednej strane a pomaličky tými istými krokmi len presunieš partnerku na opačnú stranu. Aj zase na opačnú stranu. Hej, nič ťažké, čiže keď vám to vyjde na túto stranu a chceš si zmeniť partnerku na opačnú, tak si ju vymeníš. Dobre, výborne. Nič ťažké a poďme sa teda skúsiť trošku pohrať. Každý sme sám, ideme len tento tanečný motív, pustíme sa a trošku sa zahrajeme spolu. Muzikanti, zahrajte nám.
sa vedľa seba a spojme všetky tie tri časti. Nech sa páči a prechádzame sa. Naučili sme sa starobabsku z Myjavského regiónu, pekne ste si to zatancovali. A teraz sa naučíme tanec verbung, ktorý bol nielen mužským tancom, ale v Myjavskom regióne sa tancoval ako vlastne pomalý čardáš, čiže párový tanec. A potom k nemu sa tancovali tie rýchlejšie, svižnejšie tance, ktoré už boli v rýchlejšom tempe. Základné motívy z Myjavského verbunku sa naučíme najprv samostatne, takže poďte chlapci na jednu stranu, dievčatá na druhú stranu a začneme základným motívom, ktorý je vždy v pomalom čardáši. Je to vždy dvojkročka čardášová, alebo u nás verbunková dvojkročka. A začneme teda dva kroky do jednej strany a dva kroky do druhej strany. Vyskúšame to rovno aj s muzikou. Muzikanti, zahrajte nám. Dva kroky do jednej strany a dva kroky do druhej. Raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva. Vyskúšame teraz variant, že sa pôjdeme pohybovať smerom dopredu. Posúvajme sa vpred všetci, sebe trochu a zase vzad a dozadu. A na mieste chvíľu a znova vpred. Raz a dva a raz a dva a raz a dva a vzad. Raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva. A vyskúšame si teraz variant s takým zadržaním, že trošku zadržíš nohu. Raz a dva a raz a dva. Nedostúpiš, nedokročíš, ale necháš nohu ako keby trošku nadržíš.
pohľadnú domu. Raz, dva a raz, dva, tri, štyri. Dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. A znova pôjdeme vpred a vzad, ale s prídupom. A vpred. Raz a dva, raz a dva, raz a dva. A vzad. A znova vpred. A môžeme sa aj na seba pozrieť, nemusíme len na zem sa dívať. Výborne. Dobre, a ideme posledný variant s tým, že trošku zdvihneš do hore. Raz, dva, tri, štyri. Tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. Hej, a skúsme trošku ostrejšie teraz to urobiť. Raz, dva, tri, štyri. Dva, tri, štyri. A skúsme ísť dopredu. Ostrejšie tú nožku zdvihneme, že hop! Raz a raz, dva, tri a raz. Výborne. A ideme znovu od začiatku dvojkročka, ale tou obyčajnou základnou dvojkročkou si nájdite páry, chlapec pozve dievča do tanca, naznačte jej to rukami, očami, s ktorou chcete tancovať a ideme dvojkročky vedľa seba iba. A páre. Výborne. A prídi. Pridajme to, že sa posúvaš trošku dopredu a posúvaš sa dozadu. A podľa toho, ako potrebuješ, môžeš sa aj popretáčať. Naučili sme sa dvojkročky, ktoré môžeme využiť ako taký roztancovací motív, alebo potom zase ako taký oddychový motív. Môžu sa tancovať nielen v zatvorenom držaní, ale postupne pomaličky, takže sa nám ruky nepustia. Môžeme prejsť aj do držania za dlane, za ruky. A toto isté robiť aj za ruky v tomto držaní. A keď chlapec zase chce, tak zase si len dievča trošku pritiahne a môže si ju chytiť zase do zatvoreného držania. Hej, môžete vystriedať či jedno držanie, či druhé držanie,
aj jedným spôsobom, aj druhým. Tak poďme len chvíľočku krátko skúsiť. Takže začneme od seba, začneme pri sebe a potom sa púšťame od seba a tancujeme takto za dve ruky, za dlane. Nech sa páči, kapelka, zahrajte nám. Varianty dvojkročky, ktorú viete. A pomaly sa môžeš dostať aj za ruky a tancuješ za ruky. Výborne, toto sme zvládli a prejdeme teraz do krútivého motívu, ktorý bude taký istý ako v starobabskej, čiže kráčame na pravú nohu, tak, a pôjdeme pomaly po krúhu, len aby sme si ho vyskúšali, pravá lava, pravá lava. Pravá lava, pravá lava. Vykroč pekne cez pety a dajme to len do párov a skúsme toto isté v páre. Dobre, a prejdeme do dvojkročiek. Dvojkročky a zase využite, ktoré chcete. Hej, a keďže v Mielskom regióne sa niektoré, v niektorých obdobiach historického vývoja tancovalo váhou, v niektorých obdobiach, keď viacej prevládli tie verbunkové, čardášové tance, tak sa zase začalo oveľa viacej tancovať ťahom. A práve preto v tomto regióne sa vyskytuje aj jeden spôsob krútenia, aj druhý spôsob krútenia a záležalo na historickom období, kedy aké krútenie sa používalo. My teraz pri tejto tanečnej škole využijeme ten starší spôsob krútenia a pôjdeme do krútenia presne takého istého ako v tom starom krútivom tanci, pomalom, v tej starobabskej. Takže pôjdeme do krútenia váhou a všetky spôsoby tohto kročného krútenia budeme robiť váhou. Muzikanti, zahrajte nám a všetci vyskúšajme len to párové krútenie. A ideme pravá, ľavá, pravá, ľavá. Výborne, a prejdime do dvojkročiek. Podvrtnúť jeden, dvakrát a krútiť sa ďalej. A znova dvojkročky. A môžete sa popresúvať po priestore. Váhou.
vydajte potvrdky, kedy chce chlapec, kedy potvrdne dievča. A znova dvoj kročky. A využite všetky varianty dvojkročiek, ktoré vieme. A pridaj potvrdky. Výborne, ďakujeme. Tak sme si vyskúšali teraz aj párové krútenie. Máme časť roztancovaciu dvojkročiek. Máme časť párového krútenia s rôznymi podvrtkami a pridáme si tretiu časť tanca, kde sa cifruje a poďme zase každý zvlášť, chlapci, dievčatá, a spravíme si nahadzovaný tanečný motív a rôzne varianty, aj ženské, aj mužské. Základný tanečný motív je vlastne taký skočný, nahadzovaný, muzikanti, zahrajte nám a pôjdeme to rovno vyskúšať. Len noha k nohe, dva skoky. Skok, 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 skok. A vždy na celé chodidlo skoro dopadne stojná noha. Výborne. Skúsme sa teraz týmto motivom trošku pohybovať dopredu. A to isté dozadu. Hej, len maličko sa posunieme a nohu posunieme vzad. A zase na mieste. Veselo ešte raz dopredu. A dozadu. A na mieste. A vpred. A vzad. Výborne. A teraz nohu dáme trošku vyššie koleno. To je ono. Dobre. A chlapci môžu ešte trošku zdvihnúť. A viac, dievčatá, viacej aj zozadu zanožiť. Hej, ďalší variant. Trošku s väčším rozsahom. A teraz ideme len motiv, že hore zadržíme nohu. Hej, dievčatá, len noha k nohe a chlapci hore zadržia. To je ono. A ešte vyššie tie nožky môžete dať. A dopadne vždy dva skoky na stojnej nohe. Na stojnej nohe. To je ono. Výborne, ďakujem. Výborne. Vydýchneme si trošku. Čiže naučili sme sa zase jeden ženský variant, jeden mužský. A pridáme si teraz ženské varianty. V rotácii môžeme sa tuto trošku roztiahnuť, aby ste mali kde sa krútiť. A chlapci si pridáme varianty s takým vykopnutím. Hej, čiže vykopneš nohu trošku dopredu a zadržíš ju hore. To bude jeden spôsob. Jurko, opakujte, prosím. Hej, čiže jeden variant s vykopnutím vpred a druhý variant aj trošku zo strany. A zo strany ide noha z vtočenia do trošku vytočenia. Vtočíš a vytočíš. Výborne, dievčatá. Pôjdeme v tom istom prinožovanom motíve. Akurát sa v ňom začneme točiť. Môžete rotovať pomaly. A keď viete vo švungu, už môžete rotovať aj rýchlejšie. Či chcete doľava, či chcete doprava, ako komu vyhovuje, ale môžeme začať teraz všetci doprava. Skúsme tieto ďalšie varianty, čiže chlapci vykopávajú a dievčatá budeme striedať chvíľku na mieste a chvíľku sa otočíme. A zase chvíľku na mieste a chvíľku sa zatočíme. Muzikanti, zahrajte nám. A ideme skokom a celé chodidlo sa odlepí od zeme a trošku sa roztočíme, dievčatá, a môžete sa rýchlejšie roztočiť. Zastavíme sa, babi, môžete si kľudne aj ruky použiť, keď si chcete tlesknúť, tak si tlesnite a ideme, znova sa roztočíme. Hej, na chlapcov, pekne.
rýchlejšie. Dobre, zastavíme sa zase. Dobre, a ideme teraz do valašských motivov. Hej, drobných. Výborne. Valašské motivy. A teraz trošku vpred. Valašský vpred. Dievčata drobný. Chlapci môžu viacej. Výborne. A teraz ideme, dievčatá, ťahom valašský. A chlapci s vykopnutí hore. Tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva. Tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Tak. Výborne. Dobre. Vyberte si každý partnerku pomalý krokom. Chyťme sa len za ruky. Tak. Roztiahnime sa. Roztiahnime sa. Poďte si to vedľa nás. Hej. Dobre. Tak. Dáme si taký oddychovú ako keby. Kráčanie a ideme. Valašské motívy. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A teraz chlapci, valašský vpred a dievčatá len drobný. Dievčatá prinožovaní a chlapci vpred. Dobre, a ideme teraz dievčatá ťahom a chlapci vykopávaní. Valašský vykopnutý. Tak. Môžeme sa aj popretáčať trošku. Výborne. Oddychneme si trošku dvojkročkami. Hej, dáme si ich ako oddychový motív teraz trochu. Nabereme sily a ideme do nahadzovaných motívov. A hop, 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 hop. Noha k nohe. Len prinožovaný. A teraz chlapci dvihnú nohu vyššie. Hore, hore, hore. A zadrž, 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 zadrž. To je ono. Hej, zadržte vo vzduchu. To je ono. A otočme sa proti smeru hodinových ručičiek teraz. Odtočíme sa trochu. Prejdeme do skočných motivov. Prejdi do skočných. Nahadzované. Natiahneme ruky trochu od seba. A ideme okolo seba. Hej, poriadne. Vpred a rozkrúť sa. Rozkrúť. Výborne. Zavrť si partnerku pod rukou a ideš ďalej. A ideš ďalej. Pod ľavú ruku si chlapec otočí a ide ďalej. Výborne, ďakujeme. Ďakujeme, tu si dáme za chvíľočku, výborne. A teraz pridáme si tam ešte ďalší spôsob tancovania. Nie len takto za ruky alebo okolo seba, ale keď si partnerku zvrtnete, môžete si ju tak ako pri starobabskej postaviť takto vedľa seba. Vyskúšajte, podvrtnite ju pod ľavou rukou a postav si ju vedľa seba. A prejdeme do tých istých nahadzovaných motívov, čiže robíme na mieste nahadzované. A keď chlapec chce začať krútiť, tak ako v starobabskej ide vpred a dievča cúva vzad, akurát robíme tento skočný motív vynikajúco. Záver znova ukončíme tak, že kedy chlapec chce, zvrtne dievča, a tým pádom sa dostaneme od seba. To znamená, že robíme nahadzované motívy. Kedy ma chce, tak ma zvrtne. A ja sa môžem vrtieť kľudne chvíľku ďalej. Chvíľku môžem zacifrovať. Chvíľku on môže zacifrovať.
Keď ma znova pozve do tanca, ponúkne mi ruky, tak ideme k sebe a zase si chvíľočku. Potom grandióznom finále tanečnom oddychneme v dvojkročkách. Nech sa páči, poďme túto tretiu časť. Začneme dvojkročkami a pridávame skočné motívy. Kapela, zahraj nám. A ideme do nahacovaných motívov. A teraz zdvihni chlapec nohu. Hore vyššie zadrž. Pretožme sa proti smeru hodinových ručičiek. Výborne. A ideme teraz od seba. A poďme sa krútiť okolo seba. A rozkrúť, rozkrúť. Poriadne ťahaj sa od seba. Nech to má smrť. A podvrtni. A môžeš cifrovať ďalej. Na záver dopovedala, že vždy ten pomalý čardáš sa v niektorých regiónoch striedal s rýchlým čardášom na krátšej ploche, ale tu na v Mijavskom regióne hrávali muzikanti dlhší čas pomalý čardáš a potom to zakončili väčšinou rýchlým finále. Tiež ho v neskoršom období volali, že čardáš, čiže ten rýchly čardáš, ale v tých starších obdobiach to bol vlastne starý, krútivý tanec, v ktorom sa používali aj tieto motívy, ktoré sme sa teraz naučili. Takže muzikanti, zahrajte nám chvíľočku Verbung a potom to rozbalme do rýchleho čardášu a na záver si zatancujeme svižne rýchlo a môžete k tomu pridať aj výskanie, ujúkanie, náladu, lebo nám je na Mijavskom festivale vždy dobré. Je to tak? Áno!
No výborné. Muzika, hraj! A poďme pekne, verbum, si zatancujeme. Pozvi partnerku do tanca. A teraz využite všetky vo svoje kročky, ktoré vieme. Aj za ruky, aj v zatvorenom držaní. Prejdeme do tých skočnejších motívov. Valašské motívy nezabudneme využiť takisto. Pri televíznych obrazovkách alebo obrazovkách počítačov. Prajeme, aby ste sa podľa tejto našej školy dokázali aspoň niečo naučiť z verbunku a čardášu a takisto tiež zo starobabskej z Mijavského regiónu.